Čaute ľudia, dneska ideme hrať Theodore Dropper a som tu spoločne s Alexom, ktorý tu skáče jak... zabudol som, jak sa volá tá zviera. Alex, môžeš sa pozdraviť? Čaute ľudia. Toto je prvý level, takto my sme urobili... My sme urobili rebirth, aby sme nemuseli sa hľadať. Takto, lebo... Čakaj na mňa na druhý level. Dobre, počkaj, no, však ja už som v druhom leveli. Čakám ťa na tretí. A ja som na tretí. Oh my god! Snehuliaci. Ale to nám moc nesedí, pretože už Vianoce boli a teraz Jaký level si? Je leto. Ja som na 4. Dobre, a ja som na 4. Tuto čokolády na aké poriadne. Ježišmarja, to je Willy Wonka normálne. Dobre, a ja som na 5. Toto je normálne stiesnené priestory. 6. Ježiš, mám to. To bol ja nejaký free level. Jaký level? Tento level je taký... Jaký level? Level 7. Hej, tak čakajme ja ty. Ty si na akom leveli? 6. Počkaj. Dobre, tak ja počkám. Segem, už idem. Už som na 8. Keby ste sa pýtali, prečo je Alex so mňou, že ho vidím, takto ja ho vidím, ale on je napríklad na 6, hej. Môžete ho vidieť, ale proste ten daný človek môže byť niekde úplne pod vami. A ja som level 9. Ježišmaria, toto si pamätám. Toto je také easy. Brazília. World Cup. OK. A tu je, Zomrel som. Stál som na ten level. Som tu. Som 12. Tu sú nejaké kačenky. Dobre, hudbička. A ja nejaká dlhá. Rainbow. To je easy. Ideme na vláčik Tomášik. A tak to je GG. Lukáš? Čakajte, musím takto. Tak dobre. Spravil som level 14. A ja idem... Dráha debilná. Počkajte, musím... Tak, a teraz... Ja dobre na 15 skoro. Ale veď počkaj ma. No dobre, toto bolo také easy. Povedz mi, kedy. Toto je také... to je pain. Lukáš? Chceš tak dať ďalšie. Už si? Dobre. 16 impossible. Mám 16. Impossible. No. A čo ti príde na tom impossible, keď som to dal na prvý pokus? A ja. Tak prečo si hovoril, že to je impossible? To je aké ťažké. Není to ťažké, kámo, vôbec to není ťažké. Ja by som kúpil niečo? Netreba. Je nejaký jobovia. Oh my god! Dobre, som dal 18. Easy, ja mám 20. Tak čakaj ma. No, poď. No si tu, ne? Ne. Si 19? Oh my god! To je koronavírus. Čo mi Ja som na 20G. A ja som na... Počkať... Ja som na 21. Ja som zomrel. Alex, dajme tomu, že sa nebudeme čakať, OK? Vieš, lebo potom zbytočne budeme len naťahovať video.
No. Aha, nevedeli to, nevedeli. To ich nenapadlo, že ja tu vyskočím. Čo keď to preskočím? Jaký level? 22. Okay. 24. A to jak si rýchlo prefrčal? Kto ti tak verí? Hacker. Dobre, však ja ťa môžem reportnúť. A ja. Ale vieš, že frienda nemôžeš reportnúť? No, to je zlé. To není zlé. Tak prvého máš vo friendoch a potom ho chceš reportnúť, tak to je divné. Na čo si ho rovno dával do tých friendov? Bro, toto... Tak je easy. Kids. Hej, to čo? To je také... Easy je 28. Possible. Jaký level si zase? Mňa tak serú tí mačky. Ty si noob. Ty kokos, to ja skoro ani nevidím. Mám to. Jak Mám to. 30. Oh my god. Pavúky sú hnusné. Pavúci sú hnusní, nie hnusné. Do prdele. Za chvíľku som na 4. Lukáš. No. 22 je úplne skoro impossible. 32 teda. Yes! 28. Fuj, spotím sa jak hovado. Minecraft. Jo, toto je otravné. Lebo to som sa nevedel trafiť, ale dal som to na prvý šup. Kámo, a čo je to na tomto hnusné? Toto je Squid Game. Reálne, ja som to dal na prvý pokus. Yes, keby som si tu pustil tú hudbičku. Ty si na tej? Hoho, ja som na Squid Game. Ja neviem, jaký level som ja na... Toto je Minecraft. Áno, Minecraft si. Ja som na... Jaký level si? Minecraft. No ale jaký číslo? 32. Ja som na 40. Možno nie, možno som na... Kámo, to ten strom retardovaný, čo to je? Oh my god, to dúbia! Je to láva, ale počkať, veď ten strom ma furt zabíjal. Lukáš, Ne, ty zoberieš na 39. debilný strom. Oh my god, 40 je hacker. 40 hacker, to čo je, kámo? Oh my god. Yes, mám to konečne. A prečo to je zase ten Oh my Minecraft? god. Ale čo je na 41? To bolo aké rýchle. Šachy. 41 je impossible. Mám to. Záchod level je impossible. 41 je záchod level, no to je... Game, ale no tak. No. 42. Oh my god. Do prdele. A to nie je ten level. Ja som na 44. Oh my god. Yes. Oh my god. 46, to je aké divné. To na 35. Jak by povedal asi mister. To do prdele. Azijské dierky. 20.
ty musíš aspoň jeden hrát, zobereš teda 46. Kámo, mňa to tak sere. To je tak pain. Toto má. Ja som jak teba. Jaký level si? 36. 36? Bro, ja som ani nejdu schopný. Počkaj, ty si na ten level, čo majú nubia? Jak? Čo? Na jakom leveli? Čo majú noob? Nie, na tom, čo sa musíš tráfať do dierok. Konečne som to dal. Oh my god! Ja som na 50 skoro. Som na 50. Ideme na to. Oh my god! Jaj, to sa nám tuto trafiť. Nič, Alex. Tak čaute ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak sa vám páčilo, tak dajte určite like aj odber. A čaute.